Je to bieda. Aj keby sme dali dokopy všetky peniaze, čo máme, stále je to oveľa menej, než potrebujeme. Výnimočne s tebou súhlasím. Musíme nájsť iné riešenie. A čo Nina? Ona tu žensku ani nespomínaj. Vždy to s ňou skončí nejakým obrovským prúserom. Si kľud, ja viem, ale teraz nemáme veľmi na výber. Na Ninu zabudnite. Babi, ale... Povedala som. Aj tak by to nebolo dosť. Počkať. A čo keby sme pašovali šafran? Veď na ňom sme zarobili kopec peňazí. Výborne, poďme do toho. To je blbosť. Však šafrán je vzácnosť. To nezoženieš len tak. Musíte pašovať? Neexistuje nejaký iný spôsob? A aký, mami? Potrebujeme to rýchlo. Dobre. A čo keby sme usporiadali dobročinnú akciu? Takú ako pre Jerguša. Lidka, nebudeme robiť dobročinnú zbierku na úplatok pre sudkyňu. Tak vylúpime banku. Ja som za. Čo kukly máme? Aj pištole? Zbláznili ste sa? Chcete všetci skončiť v base? Ale Mirka, veď musíme nájsť nejaké riešenie, veď ide o našu najmladšiu. Chúďa. Keby šlo o normálny úplatok, ale tá nenažraná svinia nevie, koľko má pýtať. Sme to dopracovali. Slušný človek už nemá ani na úplatok.